Turisti v do kempingu na kúpalisku v Štúrove majú, zdá sa, v cene aj zvláštnu atrakciu, s ktorou naozaj nerátali. Prišli sme sa tu zrekreovať s deťmi hlavne a po nejakých 2 dňoch sme zistili, že si tu líšky chodia popri karavanoch. Karavanmi majú brlohy, vôbec sa neboja. Nie je dokázané, že či náhodou nemajú aj tú besnotu. Čiže jedná sa o to, že tie deti sa tam hrajú, pomedzi prebehne líška, môže sa stať, že sa zlákne alebo čo a pokúša to dieťa. Miesto rodinného videa nakrúcali líšky. Na záberoch vidno, že vyliezajú spod karavanu a z ľudí si nič nerobia. Ano, tady jsem seděla, naběhla. My máme s sebou vnučku, není to jedno. Tady přece takové zvěře nemá co dělat. Vždycky je strach prostě z té stekliny. Lehla si do spacáku, tak rozkousala boty, dokonce jednu mi odnesla, nebojí se vůbec. Boli rodiny, ktoré prišli a po skúsenosti s líškami hneď aj odišli. Tí, čo zostali po nociach, hliadkujú. Chodili tady celou noc ty líšky. Já jsem chodil vlastně do 2 hodin tady do rána, vlastně co tady bude. Takže vlastně nevím, jestli to tady někdo vyřeší. Sťažovali sa na recepcii, volali mestskú políciu. Že o tom vedia, že ich tu bolo 20, zostali tu už iba 3. Na mestskej polícii mi povedali, že oni nie sú kompetentní. Nikto to tu absolútne nerieši. My sme tu od soboty do soboty. Za ten týždeň sme tam nikdy nikoho nevideli. Spýtali sme sa vedenia komplexu, ako riešia problém s líškami. Bol kontaktovaný polovný zväz. Máme dokonca aj povolenie na odchyt alebo na odstrel. Pokiaľ viem, polovníci sem aj chodia. Pár líšok už aj odstrelili. Je nám to fakt ľúto, že vlastne naši návštevníci majú takúto negatívnu skúsenosť. Budeme čo najrýchlejšie ešte raz kontaktovať kompetentných. Nikto im nekáže zabiť tie zvieratá, nejakú uspávaciu inekciu, veď keď my okolo nich chodíme, fotíme si ich, natáčame ich, oni sú blízko nás, nie je problém podľa mňa to odchytiť. Už 2 roky som už tedy upozornil, že chodia sem líšky. A tedy hovorili, že nevidel som dobre. Dokedy budú ešte líšky naháňať strach turistom? Vyrieši vedenie problém v krátkom čase raz a navždy, alebo počká, kým líšky odoženú návštevníkov na dobro? Zo Štúrova Denisa Cibulka, televízia Markíza.